Zamysleli ste sa niekedy nad tým, ako vyzerá cesta produktu od farmára alebo výrobcu do vašeho košíku? Dneska sa na to v GoGoJobs pozrieme, aké všetky pozície za tým sú. Všetko sa začína u obchodiaka nákupcu. Je to týpek typkyňa zodpovedná za objednávku tovaru najlepšej kvality za najnižšiu cenu. Čiže bojuje aj za nás zákazníkov. Je to dôležitá slušne platená pozícia. Ja si obchodiaka predstavujem ako takého vlka z Wall Street. Irenka, kde sú tie moje tvetové kováčov? Jak si to predstavíš? Ty mi slúbiš, že tvarok tam bude v štvrtok, tak v piatok očakám smotanu! Je ti to jasné? Super. Tak, ale to bola asi iba moja skreslená predstava, diváci. Vedľa mňa stojí Marek Boronin. Čau. Čau. A Lucka Hranková. Teší ma. Teší ma. A oni sú naozajstní nákupcovia. Marek, pozícia nákupcu ale asi není len o dvíhaní telefónu. Čo všetko to pozostáva? Presne, ak si spovedal, nie je to iba o dvíhaní telefónov. Skúsim to zhrnúť v troch bodoch. Bod 1 je zodpovednosť za sortiment, jeho kvalitu, objem. Bod 2 je analýza trhu, sledovanie trendov, inovácií, ktoré na trhu sú, či už vývoj nových produktov, alebo vývoj, respektíve modifikácia stávajúcich produktov. A bod 3, v neposlednom rade, je vyjednávanie, dohadovanie s dodávateľmi. Vyzerá to, že to je celkom zodpovedná robota. Je to dobre platené? Make it rain. Ja si myslím, že určite to je veľmi dobre platené, je to nadpriemerne platené. No Marek, a ako sleduješ aktuálne trendy, čo ľudia chcú, čo treba objednať? Samozrejme, pozeráš, urobíš analýzu trhu, zbehneš na konkurenciu, čo sa kde predáva, pozrieš sa nejaký rešerš na internete, pozrieš, čo predávajú dodávateľia, sleduješ novinky. Môžeš vstúpiť do konkurenčného obchodu? Áno, môžeš vstúpiť do konkurenčného obchodu, nie vždy sa im to úplne páči alebo pozdáva, ale áno. OK, Marek, teraz tomu chápem o čosi viac, ale chcel by som si to vyskúšať. Ideme na to? Poďme na to. Guys, čo ako nákupca idem teraz robiť? Pozrieme sa na tieto jednotlivé produkty, pozrieme sa na detské plienky, na vianočku a na arašidové oblátky. Začneme tými arašidovými oblátkami. Čo budeme pri týchto oblátkach hodnotiť? Ja sa opýtam teba, čo je pre teba na tom produkte dôležité, keď si ho kupuješ? Šupavosť je vynikajúci, absolútne podľa mojich predstav. Správny pomer keksíku a náplne. Nie je to ani suché, ani moc. Výborné. Dávam tomu 4 hviezdičky z 5. Nummer 2. Dokonca ešte viac sponky. Nummer 3. Tak. A to nemá až takú výraznú vôňu. Náplň není až taká výrazná. Je to také, že aby bolo. Mein Freunde Nummer 4. Čakaj, navidíme ťa. Táto je nejaká masná. Koľko ste ho skladovali? To asi konkurencia. Ten nový druh. Za mňa bola najlepšia dvojka. Čo je? Damn son. Prvý predmet, oplátky máme otestované, tak dáme bokom. Poďme sa presunúť na vianočky. Čo rejtujeme pri nich? Tak máme tu vianočku, ide o kontrolu kvality. Máš dohodnuté s dodávateľom alebo s obchodným partnerom nejakú kvalitu, počet rozienok, percento, počet mandlí a tak ďalej. A teraz je na tebe, aby si zistil, či naozaj tá kvalita zodpovedá tomu, čo si si dohodol. Opa, voilà. Tak sa na to pozrieme. Marek, čo by si zhodnotil? Musíš ju rozobrať celú. Mám sa do nej pustiť? Jasne. Nemám sa toho bať? Jedno hrozienko, druhé hrozienko, tretie hrozienko. A few moments later. 4835, 4836, to je všetko! 51,3 gramu, je to správne? Je to správne, takže kvalita sedí. Už nám zostali iba plienky. Tým, prosím vás, ako sa testujú plienky? Ty to nevieš? Čo? Gratulujem. Čo? Bocian ti prinesie babetko. Čo je Bocian? Gratulujem, myslím, že to bolo plánované. Diváci, nebojte sa, není moje. Ako otestujeme tie plienky? Malý Frederik von Strauch je pripravený. Let's test it! Nech sa páči, tu máš plienku, môžeš si ju vyskúšať nasadiť. Hedva mne hebka. Pri plienkach sú tri základné elementy. Priepustnosť, elastickosť a hedvábna hebkosť, ktorú sme už testovali s Fredim, takže to je v poriadku. Marek, poprosím ťa, test priepustnosti. Ani kvapka. Tak. A plienka prešla všetkými troma testami. Dobre, ďakujem, tešilo ma, že som to mohol vyskúšať. Ešte, že vás Lidl má a nemá mňa. Diváci, poďme ďalej. Teraz sa nachádzame pred logistickým centrom Lidl v Seredi, ktoré sa rozkladá na 50 000 m². Ha, damn!
Pracuje tu 219 ľudí na pozíciách ako príjem, kontrolóri ovocia a zeleniny, skladničky mrazeného a chladeného tovaru, kompletárky, vodiči vysokozdvižných vozíkov a ďalšie. Prvá pozícia, ktorú si dneska vyskúšame, je príjem tovaru. Ale viac nám o tom povie Ľudmila Megová. Ahoj. Ahoj. Čo všetko sú tu tvoje povinnosti napríklad? Takže moje povinnosti spočívajú vo vizuálnej kontrole tovaru, kontrolujem dátum spotreby, slovenské popisy, alergény vyznačené na tovare, množstvo prijatého tovaru, obsah kartónu, po sklade sa pohybujem na vozíku, pretože je to veľký sklad. OK, počul som, povinnosť, kontrola, jazda na vozíku, takže diváci, viete, čo ideme robiť. Je tu 16 vysokozdvižných vozíkov, je tu 98 kompletovacích vozíkov, všetky dosiahnu maximálne rýchlosti 20 km v hodine a sú čisto na elektrický pohon nemeckej výroby. Škoda, že som neurobil kurz, tak ich nemôžem legálne v týchto priestoroch šoférovať. Čo si splnil detský sen? Hello! Ale s ovocím a zeleninou to funguje trošku inak. A na to sa spýtame teraz. Čau chlape. Čau, ja som Tomáš. Dano, teší ma. Povieme si trošku o tom ovoci. Samotný príjem ovocia a zeleniny prebieha tu v tomto sklade, kde nám kamióny vozia tovar. Kontrola začína už tým, že my zmeriame teplotu v kamióne, či sedí prepravná teplota s tou predpísanou. Keby tam bola nejaká odchýlka, tak môže byť, že s tým tovarom niečo nebude v poriadku. Potom ako teplota sedí, šofér vyloží tovar na túto stranu, prebehne nejaká taká vizuálna kontrola, kde skontrolujeme nejaké mechanické poškodenia, či to jablko není otlačené, či není popraskané. Naložíš mi to sem na bajk a presuneme sa na ďalšiu kontrolu. A či? Ďakujem pekne, ideme na to. Poďme jablčka podrobiť testu. Tak Tomáš, začníme. Môžeme si prejsť tú detálnu kontrolu. Prvá bude kontrola kalibru. OK. Koľko majú mať? Tieto jablka majú mať 70 mm minimálne. Premeráme si nejaké jablko. Cez 70 mm kalibrovník neprepadne, takže spĺňa normu. Ani to druhé? Druhá kontrola pri týchto jablčkách bude kontrola tlaku, kde si vyskúšame, ako tvrdé vlastne to jablko je. Toto škrabkou odstránime tenkú šupku. Jablko postavíme do stojanu. A týmto tlakometrom sa snažíme ten bodec zabodnúť do toho jablka po tú rysku. Tu nám vyšiel výsledný tlak 3,7, má mať minimálne 3, takže to jablko je v pohode. Je vytlakované, tak to má byť. Posledná kontrola pri jablku, kontrola cukornatosti, na čo použijeme takýto prístroj, ktorý sa nazýva refraktometer a merá vlastne obsah cukru v šťave. Ideš to vytlačiť šťavu priamo do toho? Áno, sem si kvapneme. Tlani na tvrďaka, tak sa mi to páči, dobre. Pár kvapiek šťavy. A vypíše nám hodnotu 11,2. Aha, 11,2. Požadovaná minimálna hodnota pri týchto jablkách je 10, takže jablko je sladučké. Má dobrý tlak, je sladučké, má dobrý rozmer, takže spĺňa všetky podmienky. Áno, a je pripravené sa dostať na stôl k zákazníkovi. OK, tak sa poďme presunúť na kompletáciu. Tuto slečni majú na sebe aj systém, ktorý im hovorí, kde čo nájdu, koľko to majú zobrať, naložiť. Je to vymakané. Je to niečo ako Siri alebo Google Home, ktorý máme na office. Len s tým rozdielom, že sa volá Helena. Sexy, že? Zmysluplná žena, ktorá presne vie, čo chce. Helena. V pracovnej efektivite je nenahraditeľná, ale zvládne základné tasky, ktoré vyžadujeme na office. Helena! Turn the lights blue! Tak to už áno. Ale otázne, či zvládne jej hudbu. Helena! Play my favorite song! Dobre zahrané, Helena. Už je to umelá inteligencia až moc inteligentná. O level vyššie sú len vodiči vysokozdvižných vozíkov. A... Fakt nikto? OK. Ale ja si na tento job netrúfam, pretože zodpovedaš aj za iné životy, ako je ten tvoj. A ja mám problém ustrašiť už len ten svoj, takže... Pohľad plný rešpektu. Toto za mnou sú kancelárie a ja neznášam byrokraciu, diváci. Poďme sa spolu preplížiť ďalej, OK? Verím, že to zvládneme bez povšimnutia. Jedna etapa za nami, ešte jedna čaká. Zvládli sme to. Poďme ďalej. Ako jedný z posledných priestorov, diváci, sú chladiarenské a mrazenecké priestory, na ktoré sa pozrieme s Rasťom, vedúcim celého logistického centra. Ahoj. Ahoj, čo tu skladujete? Takže v chladničke, ako tu nazývame ľudovo, skladujeme to, čo máš ty v chladničke, čiže salámy, nejaké jogurty, nejaké mlieka. Pracujú tu ako muži, tak aj ženy. Taká trošku výnimočnosť, že sa pracuje 2 hodiny a potom je prestávka 10 minút, bezpečnosť a pauza. To chápem.
Takže aktuálne sme v mrazných piestodoch, tak znamená mraznička, takýto veľa ako máš doma v mrazáku, pizze, zmrzliny, hranolky. Teplota 24 stupňov. Ja nechápem, jak ti nemôže byť zima. Sila zvuku, každý deň to nevím. Môžeme ísť ďalej? Samozrejme. Díky. To je naša tritička. Tritička čoho? Čohokoľvek. Aj ľudí. Dano, Dano, zobud sa. Sorry. Si v pôde? Sorry, niečo divné sa mi zdalo, že si povedal. Ale nie. Drevo, drevené preplavky, to sa dá recyklovať. Tak, je rok 2019. Musíte šetriť priestor a byť ekologicky, poznáme to. Počúvaj, chlape, ďakujem veľmi pekne. Táto prehliadka bola úžasná. Rozumiem ja tomu o niečo viac. Diváci, a teraz sa poďme pozrieť na predajňu, kde putovalo naše jablčko. V normálnom prípade by ste takto videli dojsť kamión, nie mňa, možno nie tak dynamicky, lebo to fakt dobré. Cesta zo skladu v Seredi trvá na predajňu v Bratislave cca hodinku, samozrejme keď nie sú zápchy, a jablčka sú na mieste, tak poďme sa spýtať pracovníka, čo s nimi máme robiť ďalej. Dobrý deň, pane, teší ma. Jasno. Tu je Lubor Kovalý, ktorý nám dneska povie, aké všetky povinnosti ma ako pracovníka predajne čakajú. Dneska ťa bude čakať dokladanie tovaru, blokovanie, umývanie a samozrejme ústretovosť k zákazníkom. Pričom sa najmenej zapotím? Najmenej? Nikde. Všade ideme naplno. Ako máte pre pracovníkov nastavené jednotlivé činnosti? Máme sa striedať po hodine, alebo môžem si celý deň zametať meter štvorcový? Čo to pozostáva? Nie. Na každý, keď príde do práce, tak si pozrie svoj plán práce. To znamená, pri každom mene má danú pozíciu. To znamená, že väčšinou sú združené tie pozície. Pekár má vykladanie tovaru, takisto pokladník má takisto vykladanie tovaru. Ten, čo má zeleninu, má nejakú čistotu, samozrejme nejakú čerstvosť. Takže nikto sa to nenudí a stále ideme naplno, aby sme boli 100%. Tak to má byť. Pri rôznych potravinách sa asi líši ten čas kontrol. Ako to je napríklad pri našom jablčku? No tak toto jablčko pozeráme každú hodinu. Či je čerstvé, či je dobré a či zákazník si ho vie kúpiť. Ale to nie je všetko. Ideme sa pozrieť do pekárne. Jasné, poďme. Le croissant. To boli vždy moje najobľúbenejšie. Tak si ho poď spraviť. OK. No, tak tu už máme hotové pečivo. Yes, sir. Takto to vyzerá. A práve nás zazvonila pec, pôjdeme to akurát vybrať. Poďme na to. A jak to spravíme, aby som sa nepopalil, lebo ja už s tým mám miernu skúsenosť. No, takže otvoríme dvere. OK. Tak tady nejdeme jeden pekač naraz, dámy a páni. Tu máme celý stek. Môžeme to rovno vyložiť? Kde? Teraz to musí ešte chvíľočku vychladiť a potom to môžeme dať zákazníkovi, aby sa nepopalili. Dosuneme vozík. No. To má také presné uchyty tam dole. Dobre, no, takže v pohode. Uhú, trošku moc silno, tu už nám jeden vybehol. Tak, čerstvo upečené od Danka. Cítiť lásku v tom, nebojte. OK, to som niekomu ukradol existujúcu várku, ale poďme spraviť niečo svoje, nemôžem byť právoplatne hrdý. Jasné, tak poďme na tie croissanty. Le croissant! Takže, prvé dáme si rukavice. Samozrejme, čistota na prvním míste. Dobre. Takže croissanty tu máme a musíme ich uložiť na plech, čo znamená, že maximálny počet je 16 kusov. Môžeš ich takto začať pekne ukladať vedľa seba. Áno, už stíham. Dobre. Páči sa ti. 4 vedľa seba, to som postrehol. Tak. Presne tak, a keď máš takýto spravený, tak tento plech. Koľko ich mám dokopy spraviť? Celé, čo to máš. Let's go! Posledný plech. Máme už predpripravenú? Máme tu na dvojku, no. Pec sme si nahriali, otvoríme dvierka. Môžeš to jeť tým loparom, ale toto nepáli už. Takže ono to... Je to tam! Fuk! Až tak. Prosím, nejma, nejde zdrobať. Prosím, nejma nervy, ja som sa fakt snažil, že som na 100%. Áno, poď. Vedel si celkom dobre. Ale porozprávame sa v office. Dobre, Lubor, ja viem, že si zvyknutý, že to je väčšinou opačne, že ty takto sedíš s novým pracovníkom, ale teraz neviem vyspovedať ja teba. Aké je to viesť tým 25 ľudí? To musí byť obrovská zodpovednosť. No musím ťa opraviť. 36 ľudí, ale od 1.4. 41. Takže 25 je málo. OK. Nie som na to sám, ale mám na to tým ľudí. Máme pracovníka predajne, potom máme asistenta, potom máme zástupcu a potom máme manažera predajne. Takže to riadenie tých ľudí mi pomáha zástupca a asistenti na predaj. Takže nejaký tým. To dáva zmysel. Na akých hodnotách si u svojich zamestnancov zakladáš? Že čo by malo byť ich taký drive alebo nejaké pravidlá? Také pravidlá, ktorými sa ja riadím, to je rovnosť, úprimnosť a tímovosť. A úplne poslednou súčasťou procesu ste vy, alebo teda ja, zákazníci. Tak si poďme zobrať košík a kúpi si jablko. Dobrý deň, vítajte v Lidl. How low is too low? No.
Poprosím vás, 24 centov. OK. Ďakujem veľmi pekne a majte krásnu nedeľu. Ďakujem veľmi pekne, majte sa. Tak diváci, kruh sa uzatvára. Příběh je u konce. The story is forby. Fin. Tak to bola Gogo Jobs. Ak sa vám páčilo, hoďte like, aby sme ju robili častejšie, viac a lepšie. Ďakujeme veľmi pekne Lidlu za poskytnutie týchto výhradných práv natáčania v ich priestoroch. Bolo to veľké dobrodružstvo, dozvedeli sme sa veľa nových vecí. Nebudem viac zdržovať, idem si dojesť jablčko. Vidíme sa na budúce. Majte sa. A...